Diatlová expedícia, pri ktorej umrelo za záhadných okolností 9 ľudí, nesie nesmierne množstvo nezodpovedaných otázok. Dokonca aj pri tak obyčajnom predmete, ako sú hodinky účastníkov. Tie nám však pri správnom pohľade môžu veľa povedať. Ak vám je príbeh o Diatlovej expedícii neznámy a ste na tomto kanále noví, kliknite na popis videa, kde sa nachádzajú predošlé videá, ktoré vám to objasnia. Akú nezrovnalosť nám môžu hodinky priniesť? To najzaujímavejšie je asi to, že jeden z členov expedície má dve hodinky na jednej ruke. Môže to znieť ako zbytočnosť, no keď sa nad tým zamyslíte, na prvý pohľad je veľmi ťažké obhájiť, prečo by mal mať niekto dve hodinky. Ďalej je tu čas, kedy sa hodinky zastavili. Časy sa príliš nelíšia, čo viedlo k pokusu spojiť čas, kedy sa hodinky zastavili, s časom úmrtia a určiť konkrétnejší čas. To môže byť pre prípad kľúčové. V spisoch sú uvedené celkom 4 hodinky, ktoré boli nájdené na mŕtvych. Ostatné hodinky boli nájdené vo veciach obetí. Nie každý mal však hodinky. Diatlové hodinky značky Zvezda, ktoré mal na sebe v čase úmrtia, sa zastavili o 5.31. Slobodinové hodinky značky Pobeda zastavili o 8.45. Tibo Briňov má okrem svojich Pobeda hodiniek aj hodinky sportívne, ktoré patrili Krivonošenkovi. Sportívne sa zastavili v čase 8.15 a Pobeda o 8.39. Dvoje hodinky. Je pozoruhodné, aké absurdné veci sa v prípade skupiny môžu nájsť. Absurdné ako napríklad, prečo mal jeden z mŕtvych na ruke dvoje hodinky. Pre prvý pohľad to môže vyzerať nelogicky a podivne. Na prvý pohľad je táto zdánlivo komplikovaná vec nevysvetliteľná. Avšak existujú hneď tri logické dôvody, prečo by mal mať Tibo Briňo hneď dvoje hodinky. Poprvé, v tej dobe bolo veľa vecí vzácnych a drahých. Veľa ľudí bolo chudobných. Stačí sa pozrieť na výbavu skupiny. V tom čase v komunizme bola absencia nielen dobrých, ale takmer všetkých vecí. Ľudia si vážili všetko, čo mali a starali sa o to. Tie obyčajné hodinky, ktoré mali študenti na rukách, pre nich boli ako pre vás drahé zlaté hodinky za niekoľko tisíc. Pri namáhavých činnostiach, pri ktorých by sa mohli poškodiť, si ich dávali dole a dávali ich do úschovy svojim priateľom. Činnosti ako umývanie riadu, rúk, štiepanie dreva, lezenie na strom, či zakladanie ohňa pod stromom. Po druhé, Krivonošenko zveril svoje hodinky Briňolovi, pretože Briňol mal službu. Nastavenie budíka, či možno lepší prehľad o čase. Toto je pomerne špekulatívna myšlienka, avšak musíme ju zaradiť medzi možné. Po tretie, v časoch vojny sa rozšírila jedna tradícia, ktorá sa po vojne preniesla do bežného života a modernou dobou sa stratila. Avšak dokonca aj v dnešnej dobe to niektorí ľudia praktizujú, ak sa dostanú do nepríjemnej situácie. Táto tradícia prevládla hlavne v Rusku počas vojny, keď po vašom boku padol váš priateľ, či je úplne neznámy vojak, bolo zvykom, že ste si zobrali jeho hodinky. Boli to najčastejšie hodinky, ale mohol to byť aj iný predmet. A ten ste následne zobrali na pamiatku počesť a úctu padlého priateľa. Odovzdali ste to väčšinou rodine. Často to bol aj dôkaz o úmrtí. Bola a stále to aj je skrátka tradícia a v tej dobe to bolo pomerne časté, ak niekto umrel za daných podmienok. Takisto to mohlo byť skrátka gesto, kedy si chcel Tibo Briňov zobrať niečo na pamiatku. Podľa všetkého boli Krivonošenko a Briňov dobrí priatelia, preto sa nie čo diviť, ak by Briňov urobil toto gesto. Čo presne a ktorý, či vôbec niektorý scenár a dôvod sa odohral, pre ktorý mal Tibo Briňov dve hodinky, sa s istotou nedá povedať. Avšak môj osobný názor k tejto veci je jednoznačný. Možnosť číslo 3 je tou najlogickejšou a vzhľadom na dobu sa dá povedať, že je aj očividná. Názor si však utvorte každý sám. Samozrejme, ak vás napadol iný dôvod, budem veľmi rád, ak sa vám podelíte v komentári. Experiment. Všetky nájdené hodinky na mŕtvych zastavili rôzny čas, avšak ten čas sa príliš nelíšil.
Hodinky zastavili rozmedzi 3 hodín. Môže nejako súvisieť čas na zastavených hodinkách s časom mŕtvych študentov? Na prvý pohľad sa zdá, že nie, avšak opak je pravdou. Tento experiment je jeden z mnohých. Premýšľam nad tým, či je prepojený čas na hodinkách a čas úmrtia sa začalo takmer okamžite. Keďže sa časy nelíšili, avšak skutočne zaujímavý a dôvod hľadať súvislosť je čas oboch hodiniek, ktoré mal Tibo Brino. Zastavili sa v čase 8.15 a 8.39. To je rozdiel len 24 minút. Až príliš malá odchýlka, aby sme sa domnievali, že zastavenie hodiniek bolo len náhodné. Bolo preto logické začať uvažovať, ako sú previazané tieto veci, ako by sa to dalo dokázať. Tým najlogickejším krokom bolo zavrieť hodinky do mrazu a pozorovať, kedy sa zastavia. V tak nízkych teplotách stačí naozaj málo. Zamrznutý kondenzát v hodinkách či pri veľký mraz dokáže malý strojček v hodinkách zastaviť do niekoľkých minút. Avšak ako to je možné, veď ich hodinky dovtedy fungovali. Prebehlo niekoľko experimentov, ktorých boli hodinky, dokonca položené na kus mesa či ľadu, ktorý mal rekonštruovať zamrznuté telo. V iných boli hodinky skrátka ponechané mrazu na pospas. Nízke teploty bez ohľadu na to, či boli hodinky v kontakte s ľadom, mesom, skrátka nízke teploty, prevažne do minus 20 stupňov, mali takmer vždy jeden a rovnaký výsledok. Hodinky takého typu sa zastavili do niekoľkých minút. Pozorovaný priemer je len 8 až 20 minút, čo je naozaj krátky čas. V prípade, keby podchladený či inak omráčený účastník skupiny ďatlov spadol do snehu, nesmieme zabúdať takisto na teplo, ktoré vychádzalo a ešte chvíľu zahrievalo hodinky. Hodinky zastavili zrejme až v čase, kedy ich nositeľ a jeho ruka stuhla a zamrzla na kosť, či niekde v priebehu procesu mrznutia. V nehybnom, mŕtvom stave a pri teplotách prekračujúcich minus 20 stupňov to je rýchly proces. Ak uvážime, že telo bolo už dostatočne podchladené. Presné zábery si nikto nedovolil odvodiť, avšak z experimentu sa dá predpokladať, že čas smrti a čas, kedy sa zastavili hodinky, nie sú príliš odlišné a smrť mohla nastať v rozmedzi od pol až po 2 hodiny predtým, než sa zastavili hodinky. Tento čas taktiež podporuje ďalší fakt, a to ten, že pitvou bolo určené posledné jedlo, ktoré mali, a to bolo 6 a viac hodín pred smrťou, čo len podporuje hypotézu, že účastníci umierali skoro ráno či v noci. Závery. Čo si z toho všetkého vieme odvodiť? V prvom rade sa držme najlogickejšej verzie toho, prečo mal Tibo Brino 2 hodinky. A to je podľa môjho názoru tá, že Tibo ich jednoducho zobral už mŕtvemu kamarátovi, aby ich odniesol jeho rodine. To, že Tibo žil dlhšie ako Krivonoščenko, je niečo, čo sa zdá byť zdanlivo jasné. No teraz môžeme predpokladať aj to, že Tibo Brino mu hodinky nielenže dal dole, ale mal ruky natoľko v poriadku, že si ich dokázal aj nasadiť a nielen vložiť do vrecka. V prípade, ak by im bola zima, ako sa predpokladalo, pretože ich tá zima údajne skolila, Tibo Brino bol dostatočne oblečený a očividne mal aj dosť citu v rukách, aby si nasadil hodinky. A buď on, alebo iný dokonca zápalkami rozložil oheň, čo by sa im len ťažko podarilo s necitlivými zamrznutými rukami. Na toto som už upozornil, nielen že bol relatívne dobre oblečený, boli ešte aj k tomu pri ohni a podľa všetkého väčšine až taká zima nebola. Minimálne nie taká, aby ich to zabilo len pár metrov od ohniska. To by museli v nočnom počasí stráviť naozaj dlhý čas. Účastníci opustili stan hlboko v noci alebo skoro ráno. Skoro ráno, kedy sú teploty najnižšie. Vieme teda predpokladať, že obete sa ocitli slabo oblečení v tú najmenej vhodnú hodinu, kedy boli teploty najnižšie. Tu sa na moment zastavím. Napadlo vás to tiež? Väčšina ľudí aj podľa experimentu a podľa všetkého pracuje skrátka s myšlienkou, že účastníci umreli v noci a zo stanu vybehli počas spánku. Dá sa povedať, že dnes to je zaužívaný fakt. Avšak to súdime podľa domienok, podľa času, kedy stavali stan, podľa hodiniek a času, kedy naposledy jedli.
Vieme, že mali v stane rozložené jedlo, no to výhradne neznamená konzumáciu. To znamená len to, že sa na jedlo možno chystali. Dokonca ani konzervy či obaly neznamenajú, že jedli. A čas na hodinkách mohol byť takisto ranný ako aj večerný. V podstate neexistuje solidný argument, ktorý by obstal a s istotou by povedal, že účastníci vybehli v noci a umierali zavčasu rána. Účastníci mohli kľudne postaviť stan a nestihnúť sa ani navečerať, keď museli opustiť stan a umierať večer. Skrátka ten čas, za ktorý účastníci podľa predpokladov prišli o život, je krátky. V prípadoch, kedy účastníci nejakej expedície či turistiky umierali na podchladenie, tento proces trval niekedy celé hodiny a dokonca aj dni. A to aj v prípadoch, že nemali oheň, čo ďatlovovci mali. K tomu všetkému to boli mladí ľudia z Uralu, viac ako dobre adaptovaní na zimu. Toto sa môže zdať ako zbytočné polemizovanie, no toto sú skrátka predpoklady, o ktorých musí byť človek oboznámený. V prípade, ak chcete zostaviť svoju hypotézu o tom, čo sa tam stalo, musíte brať do úvahy všetko. A musí tam všetko sedieť. Inak to je len ďalšia hypotéza do počtu. Ďalšia zaujímavosť, ktorú vieme odvodiť a predpokladať, je smrť Ďatlovova a Slobodina. Predpokladáme, že Slobodin, Ďatlova, Kolmogorova vyrazili spolu smerom k stanu, avšak medzi hodinkami a časom na nich, Ďatlovové hodinky a Slobodinové hodinky, je veľký časový rozdiel. Dalo by sa teda predpokladať, že Ďatlov a Slobodin nevyrazili spolu. Na smrti Ďatlova je ešte jedna zaujímavá vec, a to tá, že umiera len 300 metrov od ohniska pod stromom. Čo je naozaj málo a jeho smer sa nie tak celkom zhoduje s trasou k stanu. Umrel na mieste miernej odchylky od trasy k stanu. Môžeme len polemizovať o tom, či Ďatlov vyrazil skôr alebo v skupine, ktorá umierala v korite potoka, alebo sa odohral úplne iný scenár. Avšak medzi časom, kedy umrel Ďatlov a Slobodin, mohla byť až niekoľkohodinová medzera. Hodinky a silný mraz neoklamete. Môže prebehnúť ďalšia desiatka experimentov, no výsledky budú rovnaké. Určiť čas ich smrti môže byť veľmi dôležité, pretože ak hodinky neklamú, účastníci mohli umierať dokonca aj za svetla, čo nám ešte viac zúžia možnosti úniku zo stanu či dôvody, prečo sa tam nevrátili. Ja osobne pochybujem, že za smrťou Ďatlovovcov je jediná udalosť, či to má jedinú príčinu. Veľa ľudí sa domnieva, že jedinou nezodpovedanou otázkou je to, čo ich dostalo zo stanu. No je až príliš veľa indícií a podivností na tomto prípade. Je naivné myslieť si, že za smrťou týchto študentov je jediná udalosť. Všetko má svoju príčinu a zmysel. A to aj to, prečo študenti táborili na úbočí hory. Ich skáza sa podľa môjho názoru stala dávno predtým, než v poslednú noc rozložili stan a za ich skázou je niekoľko udalostí. Rád nešťastných náhod a dôvodov a tak zdanlivo nepodstatné informácie o hodinkách nám môžu v konečnom dôsledku poslúžiť ako malé spojovníky celého prípadu. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudnite na videu zanechať like, prihlásiť sa na odber a zanechať komentár s vašim názorom či dotazom. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom videu. Ahojte.